Čo je to vlastne výživa? Stojíme za sebou. Pri príležitosti Svetového dňa výživy alebo potravy dnes 16. októbra som sa rozhodol natočiť rýchle ďalšie video, respektíve video podcast s Michalom Galským, kde sa pozrieme na to, čo je to vlastne tá výživa a čo všetko nám v našom živote ovplyvňuje. Spoločne sa zamyslíme naozaj v krátkosti. Veľa ľudí, asi možno aj ty, si predstavuje pod pojmom výživa niečo špeciálne, niečo extra, niečo výnimočné a niečo pravdepodobne, čo začneme riešiť, až keď chceme schudnúť alebo niečo robiť so svojou váhou, postavou a podobne. Naozaj sa však ale výživa rovná, že chudnutie. Nie je to náhodou, alebo nemalo by to byť náhodou, že výživa rovná sa prevencia zdravia? Zamyslíme sa spoločne. Už v minulosti Hippokrates, čo sme sa učili v kurze Veľko nutričného poradcu, povedal: človek sa rodí zdravý a všetky choroby pochádzajú z jedla. Počas našich životov v priemere príjmeme počas našich životov, čo som už hovoril, 60 až 70 tón potravy. Naozaj si myslíš, že to tvoje, moje, naše zdravie neovplyvňuje? Alebo že to je niečo iba zanedbateľné, zanedbateľný zlomok? 60 až 70 tón potravy. U každého táto potrava môže vyzerať inak. Je preukázateľné, že 80 až 90% chorôb pochádza, alebo tá príčina je najmä spôsobená nevhodným životným štýlom, prevažne nevhodným stravovaním. Taktiež je preukázateľné, že okolo 70% úmrtí je spôsobených nevhodným životným štýlom, hlavne nevhodným stravovaním. A čo teda predstavujeme pod tým slovom výživa? Opäť, možno, že to je niečo špeciálne, ale nie je to ten základný predpoklad, ktorý máme každý vo svojich rukách, každý deň, čo dáme do svojho tela, čo vkladáme každodenne do úst. Začneme to riešiť až naozaj vtedy, keď máme 25 kg nadváhu, alebo niečo sa mi stalo. Nebudem to riešiť aj len tak priebežne, že mi záleží na mojom tele, ako funguje, ako kvalitné jedlo a v akom množstve dávam do neho a ako na to reaguje. Čo sa týka tých nejakých štatistík, čo som si pozeral pred týmto videom, tak zo 100 ľudí, ktorí teda sa dožijú dôchodkového veku, sa nám ukazuje samozrejme priemerne, že jeden človek je zdravý, 5 ľudí je nezávislých na nejakej zdravotnej starostlivosti, 15 má mierne zdravotné problémy a 80 zo 100 ľudí je odkázaných na lekárne, nemocnice, lieky a celkovo teda zdravotnú starostlivosť. Nespôsobili si to tí ľudia, ale prevažne a nemali to vo svojich rukách počas toho života. Ako vyzeral ich ten životný štýl počas života tých 60 rokov a že naozaj je rozdiel, ako keď 60 rokov človek sa stravuje nejako a 60 rokov sa človek stravuje nejako. Preto, keďže dneska je ten Svetový deň výživy a potravy, tak som sa snažil v tomto videu a snažím ukázať, že naozaj je obrovsky veľmi dôležité, čo vkladáme do úst a akú máme stravu. Samozrejme, patrí tam aj ten pohyb, aj ten spánok a všetko so všetkým súvisia, jedno ovplyvňuje druhé. Ale dneska pri tom dni tej potravy, tej výživy som práve sa zameral na tú stravu. A opäť, ako napríklad v tých supermarketoch vidíme a snažia sa nám rôzne spoločnosti a svet propagovať, že nejaká zdravá výživa je niečo špeciálne iné, čo nájdeme iba na jednej poličke v Tesku, nejaké zázračné výrobky, pekne zabalené s peknými obalmi, s krásnymi marketingovými názvami, ktoré sú dvakrát predražené. A snažia sa nám ukázať, že toto je vraj to nejaké špeciálne, zdravé. Sú tam aj tie nápisy, že špeciálna výživa, alebo že zdravá výživa. Ale potom, keď jeden regál v celom Tesku má názov špeciálna alebo zdravá výživa, tak čo je potom to ostatné? Čo sa nám snažia tieto spoločnosti ukázať? Nie je náhodou tá výživa tie základné potraviny, ktoré sa tam bežne nachádzajú?
tie minimálne spracované potraviny, hlavne tie základné. Či už to zemiaky, či už je to mäso, či už sú to vajíčka, či už sú to strukoviny, či už sú to mliečne výrobky, či už je to kvalitné pečivo, či už sú to kvalitné oleje, či už sú to semienka, či už je to mak, či už je to kokos. Naozaj k tomu musíme vždy dať nejaký zázračný prívlastok, názov, pekný obal, aby sme mali tendenciu si mysleť, že to je niečo, čo teraz je zdravé alebo výživné. Vždycky sa snaží niekto urobiť z niečoho boom. Pritom naozaj tá výživa je vec samo o sebe, o tých základných minimálne spracovaných potravinách a pre každého človeka slovo výživa znamená niečo iné. V iných surovinách a samozrejme v iných množstvách, pretože ja mám inú výživovú potrebu, keď mám 27 rokov a 60 kg svalovej hmoty a nejaký štýl práce a nejaký životný štýl a nejakú pohybovú aktivitu s nejakým cieľom, ako máš ty svoje výživové potreby, keď máš 54 rokov, máš iný životný štýl, 35 kg svalovej hmoty a podobne. Každý z nás má iné výživové doporučenia, je to úplne logické a prirodzené. Ale tá výživa je vždycky o tých základných potravinách minimálne spracovaných, o tých základných makroživinách, bielkoviny, sacharidy, tuky, ktoré tam mám v tom mojom balíku jedálničku z takých zdrojov, ktoré mi chutia, ktoré mi robia dobre, už som ako Andrej Danko, ktoré mi robia dobre, na ktoré nemám intoleranciu a v takých množstvách, ako moje telo potrebuje. A samozrejme, že tie výživové doporučenia sa aj v priebehu môjho týždňa, mojich dní menia. Či mám väčšiu pohybovú aktivitu, väčšiu tú spotrebu energie, že potrebujem z toho príjmu doplniť viacej tých živín, alebo menšiu, je to úplne prirodzené. Taktiež, živiny pochádzajú z jedla. Moje telo primárne nepotrebuje ako jedlo, ako potravu, ale potrebuje živiny. A živiny sa nachádzajú v tých potravinách kvalitných, základných, minimálne spracovaných. Potrebujeme aj zastúpenie dostatočného množstva kvalitnej bielkoviny, aj tuku, aj sacharidu. Samozrejme aj vlákniny, ktorá patrí pod sacharid. Ale opäť každý z nás v inom množstve, ale tie princípy platia obdobné, podobné, také isté. Potom samozrejme tam patrí aj ten dostatočný pitný režim a tie ďalšie veci okolo, pretože všetko so všetkým súvisí. Ale keďže sa už blížime k záveru tohto videa, chcem ti odovzdať iba jednu vec alebo posolstvo. Výživa je ako základná prevencia nášho zdravia. A nie je to niečo špeciálne, ktoré by sme mali začať riešiť až vtedy, keď chceme napríklad začať chudnúť. Pretože naozaj výživa nerovná sa chudnutie, ale výživa rovná sa zdravie. Toľko videopodcast s Michalom z Gauču, čas číslo myslím 18, ak sa nemýlim, ak máš záujem o online coaching, o cestu tvojej premeny, keď by si chcel parťaka, môžeš vyplniť prihlasovací formulár, ktorý nájdeš pod videom alebo nad videom a zanechaj tam určite like alebo komentár alebo video zdieľaj, ak by si ho mohol posunúť niekomu, komu by mohlo priniesť taktiež osoch a my sa vidíme pri ďalších videách a nepodceňuj sílu a dôležitosť tej výživy, tej stravy a nezabudni, že to nie je nič špeciálne, zázračné, ale to, čo sme si presne povedali v tomto videu. Ďakujem za pozornosť. Stojíme za sebou, niekedy aj s dušou